aká bola vaša najväčšia investícia v živote? Najväčšia investícia, asi manželstvo. Nič ma nestalo toľko peňazí ako zabezpečenie života, lebo sme sa sťahovali z rodinného domu do Činžáku. A kým som bol sám, tak mi stačila jedna izbička, jedna posteľ, jeden nočný stolík a tak. No ale prišla manželka a prišiel štvorizbový byt a konštruktérsky plat na Sandriku. To nebolo, neviem čo. Takže to bola asi najväčšia investícia. Čo sa týka takto nejakých investícií do nehnuteľností, tak po rodičoch som vyplatil súrodencov a na dohodnutú cenu, až na prepise sa notár čudoval. A veď to máte tak pekne pripravené, takých kunčaftov by som potreboval. A tento zvyk, tieto časy strávené pri týchto spomienkach na rodičov, to je taká pekná lahôdka, ktorá v rodine sa udržiava a je to taký balzam na dušu, keď už to ľútostivé prejde, už potom aj to veselšie príde na rad. Museli ste na tie investície vášho života si požičať, alebo ste mali nejaké úspory, alebo ste zobrali nejakú úver z banky? Mal som niečo odložené, našporené. Za onoho času to bolo prémiové šporenie mladých, založené pre synov. Tak som synom povedal, chlapci moji, musíte trošku počkať, ja vám našetrím na nejaký darček, ale končí vám akurát toto prémiové šporenie mladých. A pekne som 2-3 diely som vyplatil z tohoto. Ale jednu dávku pre najstaršiu sestričku, tu som si musel požičať. Toľko sme už nemali. Čiže sa oplatila investícia, pretože to bola do nehnuteľnosti? Oplatila sa a manželka nakoniec povedala, Rolko, dobre, že sme si to kúpili. Lebo teraz, keď som zistila, že ďalší mali záujem o to, že až to my nevezmeme, že si to kúpia dve susedy, že ten pozemok je pekný, dom starý, ale dobrý, bola nakoniec aj ona rada, že sme to spravili tak, ako bolo. Šporíš si na niečo? Mhm. Na pojko. A mal si niekedy nejakú investíciu z tvojho vreckového alebo úspor, za čo si minul najviac peňazí? Mhm, že takú hru na Xbox, ktorá stala 30 eur. A ako dlho si na ňu šporil? Neviem, tak 10 dní som na ňu. Ty si super, to ma musíš naučiť. Čaká ťa nejaká iná investícia? Teraz dostanem iba od maminy darček. BMX-ku na Vianoce, keď budú. A čo je BMX-ka? Taký na skákanie. Čiže si zaslúžil? A ešte taký jeden ovládač na takú hru, lebo môj sa mi zlomil. Aká bola vaša najväčšia investícia vo vašom živote? Najväčšia? No tak bytovku, že sme kúpili, mám kúpenú a teraz som si kuchyňu vynovila. Takže mám novú kuchyňu. A museli ste si na to požičať, alebo ste si nasporili? Mala som už našetrené a deti ma poslali preč a všetko urobili deti, tak aj kúpili, doviezli, aj vymalovali. Proste teším sa z toho, že sa tak postarali o mňa. A som im vďačná za to. V pláne máte do budúca ešte nejakú investíciu? No, už som sa rozhodla, že nie, lebo mám už 76 rokov a už by som, ma to vydržalo asi už. Tak by som nerada už robila niečo také. Lebo bolo to dosť náročné aj psychicky za to, že som to nebola pri tom. No, ale spokojná som. Pekné je to. Aká bola tvoja najväčšia investícia v živote? Do čoho si investovala tvoje úspory alebo tvoje peniaze nasporené? No teda, tak touto otázkou, no som ostala zaskočená, ale tak najväčšia investícia, no. Alebo ich máš viacej tých investícií? Ale tak, všeobecne, keď má niekto nejaký sviatok, tak samozrejme aj nejaký darček pokúpi, možno aj pár drobností trebárs, aj na potraviny, na dezerke niekomu chcem svojemu blízkemu samozrejme upiesť, tak to není tiež problém. Ale tak najväčšia investícia, no,
Tak ešte pred prvou vlnou korony, teraz som si spomenula, tak áno, som si objednala treba smartfón, takže no. Čiže si investovala do modernej technológie? Áno, aj tak sa to dá povedať. V dnešnej dobe bez toho sa nedá vyžiť, že? Tak nie som v tom jediná, ktorá sa bez toho nezaobíde, takže no. Nie som v tom prvá ani posledná. Dalo sa ušetriť na taký smartfón? No tak, tak nie je ľahké oné na špory, ale keď sa dá, tak, no, tak všetko sa dá, keď sa chce, no, postupne. Dneska je to riadna investícia do telefónov a do notebookov. No tak toto bol môj najdrahší smartfón, čo som naň najviac peňazí minula, ale inak mi doteraz funguje a som s ním spokojná. A dlho si sporila? No, lepšie povedané, dlho som odkladala, ale... Ale inak som rada doteraz s tým, čo mám a čo postupom času príde, tak to príde a snáď len dobre. Aká bola najväčšia vaša investícia v živote? Ako najdrahšia alebo najvyššia? Pre vás hodnota najväčšia, akože aj cenovo? Deti sú moja najlepšia hodnota, určite. Deti a manželka. Dobre, teraz po tej finančnej stránke máte nejakú niečo, čo ste veľa investovali? Dom. Dom? Dom a auto. To sú také asi najdrahšie, keď sa objavíme o hmotných finančných veciach. A mali ste na to nasporené, alebo ste si museli zobrať nejakú pôžičku, úver? No, niečo bolo aj nasporené, ale museli sme si aj brať. Myslím si, že teraz to je úplne bežná vec, aby si ľudia, mladí ľudia pri týchto cenových trhoch, čo sú, aké sú ceny, tak si musia brať aj úver alebo hypotéku. No. A ešte vás čaká nejaká investícia do budúca? Ten dom, myslím, že to bude celoživotná investícia. Určite, no. A žena. Čiže do nej investujete veľa peňazí? Jasné, to budem rozhodmať za toto. Aj ďalšie sa ozvala. No, tak ja som proti tomu.